Takže čaute ľudia, pri tomto videu je King Kong, jak pri každom videu. A ideme si zahrať Rivals. Ja už som Rivals docela profesionálito, takže by som mal vyhrávať každú hru. Ale hrám na mobile, ale ja som profesionál skôr na Xboxe, než na mobile. Na mobile som slabší, ale to vôbec nevadí, lebo ja aj tak idem vyskúšať vyhrať. Zahráme si asi chess. Ok, aj typeček ide chess tiež. To je nová mapa. Neviem, aké sa tu hrajú zbrane, ale dám si... asi toto. Dám Varnhorn. No, neviem, či budem slabý, lebo ako... som v tom dobrý. Ja máš budem patichu, lebo ja sa musím sústrediť, ale... No tak zase na mobile máme 8-bot, ale to nevadí. Môžem ho mať, alebo ne. Kto mi zakáže? Ideme použiť. Tak asi nožík na túto mapu není veľmi dobrý, jak vidím. Radšej si cvičnem zbrane. No si neviem, Assault Rifle, Dagers, Skite a znova Varnhorn. Varnhorn ja používam skoro vždycky. Podľa mňa je Varnhorn dobrá zbraň. Kde je? Kde je ten typek? Kde je? Wait, what? Vy ho vidíte? Kde bol celú dobu? Som že absolútne nevidel. Ale že absolútne. Idem sem. Jak sa to ovláda? No neviem, jak sa dešuje. Ok, som tu nahore. Wait, ale kde? Tam je. Ok, dostal. A čo? Jak sa tam dostal? To čo je? Jak sa tam ďal za sekundu dostal sem? On sa líbol. No tak, to máme dobrú výhru, keď sa líbne. Dávam play again. Dúfam, že ďalšiu hru dostanem typka, ktorý sa neteleportuje a že ju vyhrám. Čo to je? 3, 2, 1. Máme to na hru! A teraz radšej dávam arenu. Aj typeček znova ide na arenu. Tá chest bola nič moc. Dáme Assault Rifle. Dagers by som dal. Katanu. A Varnhorn. Alebo možno Freeze Ray by bol dobrý. Tiež. Nevieme. Alebo nožík skôr. Je dobrý na toto. OK, tak to bol ľahký kill. Neviem prečo nehral. Si zmením zbrane teda. Čakať nožík. Dám Freeze Ray. To je dobrá taktika. Ja ho stanem. Seba som stanul. Paráda. Tak dobre, Freeze Ray nie je dobrý nápad. Neviem s ním hrať. Skúsim si dať znova toto, skúsim revolver teraz. Dám Riot Shield a dám Varnhorn. Ideme najviac trapnú taktiku. Aby ma nemal rád. Aby ma nemal rád, tak idem najviac trapnú taktiku. A teraz s revolverom. No, najviac trapná taktika, ktorá existuje. A takže si zmením, aby som nebol taký trapoš. Dám si shorty, dám si Battle Axe, dám si Varnhorn. Varnhorn je dobrý. Pekne som vyletel. Kde je typek? Keď tam dostal. Shorty. Tak, Shorty dáva pekné bomby. Ale že úplne ho to zničilo. Parádočka.
Kde si, no? Kde si? Sa ma bojíš, alebo čo? Ja som ťa už len párkrát zrazil. Tak to je jaká dobrá zbraň, tá assault rifle. Fúha. Ide bomby. Dash. Ne, to mi to nepodaril dash. Okej, hit. Hit. Easy win. 5-1. Ja som vravel, že som dobrý. Idem dať znova hru. Ale sme tu a ja zdávam znova arenu. Prečo ja už 2-krát po sebe, no nie, 3-krát po sebe som dostal typka, ktorý hraje na mobilu a má 106 level. A majú robuxové skiny, sa mi zdá, že aj tam ten mal robuxový skin. To ako, jak to, že samých takých typkov dostávam. Ale toto asi není on, lebo on má Riot Shield 14. Kde? Vy ho vidíte? No ja už ho vidím, ale... On má shorty aj shotgunu. On hrá 2 shotguny. Tak to... Fúha. Idem k nemu. To není dobrá tá Battle Axe, neviem ani prečo ju hrám vlastne. Fakt RPGčko, to je pekný dubák. To je pekný žebrak. No tak... Typek si o to žiadal. Žebračík jeden. RPGčko, tá RPGčko. Tá čo? Tá čo, ja som tu. Čo je? Akože ho neviem hitnúť. To čo je? Čo s ním je? Wait, what? Ale Môžete mi povedať, čo s ním je? Čo to bolo? Prečo som ho nevedel hitovať? A on stal furt na... What the hell? Tak nepochopil trošku. Nevadí. Furt vyhrávam. Takže... Good boy. Keď prišlo na RPGčka, tá vyhrávam ja, alebo RPGčko Master. Zas to. Dáme Dance Week, zatancujeme si, jak na partoške. Ideme dopredu. To fakt teraz bude furt hrať so snajpou, mi chceš povedať? To mám si aj ja dať snajpu? Nehovor, že bude hrať znova so snajpou. Hej, tu máš. 50. Čo? Jak ma zabil? To je cheater? Alebo jak ma zabil zo shorty na diaľkou, keď som mal plné životy? Jak ma mohol zabiť? To... Mám ho podľa vás reportnúť? Ako nie, bo toto má, chápeš, no je lepší asi sniper než ja, ale jak mi mohol dať 150 zo shorty, keď som bol úplne ďaleko od neho? Ja vyberám tiež arenu. Neviem, arena je podľa mňa najlepší game mod. A teraz má 150. To jakých silných dostávam? Teraz práve vyskúšam Skyd, lebo Skyd je podľa mňa ešte lepšie než tá Battle Axe. Čo robím? Pekne slabý. On používa jumper. Knife? Čo ja možno napíšem, že... Počkajte, napíšem mu ok. Sorry. A prečo mi píše Kutajev? Jaký Maďar, alebo čo?
Ja sa nechám zabiť, Ja sa nechám zabiť, aby to bolo vyrovnané. Typeček má karambita. Fúha. Dám si nejaké úplne dešovacie veci, aby som mohol ísť dopredu. To čo bolo? Ja som nejaký slabý. Počkáme na neho, dokým ku mne príde. Čo ja k nemu budem chodiť? Spadol som. Čo? A čo ho znova nešlo hitnúť? Ale to čo je? Jak sa tam dial? Za sekundu dostal za mňa? Čo to je? A jak sa mohol za sekundu dostať tam? Pekná blbosť. Čakaj. To je nožikový battle. Ale však prečo ho neviem hitovať? To už je druhá hra, čo ja ich vôbec neviem hitovať. Ale že vôbec. Ja tomu nechápem. Jak to? Že ich neviem hitovať. Dobre. Ja na to kašlem. I tak jasne, že ma zabil, keď ja som ho nevedel hitnúť. Tak to jasné, že ma zabiješ. Keď vybereme arénu. Typeček dával čes a ja som dal arénu a vyhrala arena, čo je dobré. Keď znova aj on bude hrať RPGčko, tak ja neviem, všetci hrajú RPGčka, lebo je to brutálne silné, ale ja to nehrám, lebo je to no skill. Je to no skill a ja nechcem. Fakt. Snajpa. Ešte raz ma hitne a si dávam to ten Rio Shield. Dobre, kašlem na to. Slabé dievčatko. Pokakané. Sa ma bojí, no tak si dáva snajpu. Aimboťak jeden. Pokakaný. 50. Čo nejde trafiť? Tak keď on snajpol, tak ja s RPGčkom. Tak on to chcel. Dievčatko, maličké. A čo s ním A to čo je? Prečo ich nejde hitovať? A zrazu zmizne niekam. Gejko maličky. 50. A prečo jeho znova neviem hitnúť? A to je bomba. Jak ho mám zabiť? Keď ono ho nejde hitnúť. Povedz, jak ho mám zabiť? Čo to je? Chápeš? Ja do neho strieľam všetko, ale ho nejde zabiť. Tak jasne, že ma potom zabiješ, ty gej malý dievčatko pokakané, keď ja do teba všetko strieľam a ani trafiť ma nejde ti. Pokakaný týpek zapol si cheaty. Najviac pokakané dievčatko, ktoré som kedy videl. Gejko malý. Gejko pokakaný. Dám si random zbranie, už mi to je uriti. DGško.
DGško. Maličký, ho neviem ani hitnúť. Kámo, DGš. Auto. Aim. Noob. DGš. Pokakaný. Som myslel, že konečne môžem vyhrať, ale nie, pretože typeček stojí na mieste, ja ho nemôžem hitnúť a... Degeš. Čo tu nachodím? Ja si chcem zobrať ten kód aspoň. Alebo ja už ho sa mi zdá, že aj mám zobrať. Nejaké niečo za fričko tu je. Malo by tu... Aha, tu je. UFO na molotov za free. Tento saber vyzerá dobre na katanu. Škoda, že nemám Robuxíky. Nemám, no okej. Tak toto je asi už koniec toho videa. Lebo už mám trošku rage. Kvôli tomu, že ich neviem strieľať. Takže čaute a znova pri ďalšom videu.